Bakovo správanie. Chápete, že vám ponúkajú milióny dolárov? Ja nechcem milióny. Robil som to preto, aby som mohol robiť to, čo mám rád. Rozhnevá celý tým. Prečo si na mňa taký naštvaný? Lebo si únavný. Všetci máme svoje problémy, ale nechňukáme. A konflikt s policajnou hliadkou. Pravý babi ste sa nehýbali. Zadne sa na to. Ocko. Ruky hore. Prestaňte. Sa skončí zúrivým výbuchom hnevu. Hádať sa s políciou asi nebol najlepší nápad. Počkaj, ty z toho viníš mňa? Nie! Ale zastávaš sa ich, to vidím. Pretože som jedna z nich. 911. V útorok o 20:35 na Jojke.